Čaute ľudia, dneska je to zase trošku inakšie video, pretože dneska si ukážeme, no teda vyskúšame, aké to je pracovať celý deň v robote, študent. Hej, teraz idem robiť čašníka sám od 9. do 8. večera. Som na ceste akurát, mám za sebou počítač a mám v pláne, že idem robiť titulky na ešte viacej videí, že anglické. A idem prvýkrát takto, čiže držte mi palce. Keď je 2:30, už som tu dobré 4 hodiny. Prišla mi moja žena, spoločne aj s kamarátkami a tamtou cigánkou. Pekne krásne kávičky som im urobil, všetko fičí akurát. Som medzi tým stihol preložiť ďalšie video do angličtiny, do tituliek. Toliky nie sú skoro žiadne, toto je momentálne môj 4. stôl. Ale hej, vyhovuje mi to, ja to zvládam. Práve robím ďalšie video, no vlastne short. Poslednou dobou sa snažím vydávať čo najviac shortov. Som si všimol, že to riadne pomáha môjmu kanálu. Čiže momentálne robím short, kde sú vlastne najlepšie klipy z mojich videí, teda najlepšie momenty, hej, a nikto tu není. Za celý deň tu boli 4 stolíky, toho 4 hodiny tu boli moji kamaráti, takže teraz tu sedím sám, plním si túto robotu a za 2,5 hodiny končím, čiže úplná pohodka, nikde sa neponáhľam. Trvalo mi to hodinu urobiť. Túto to mám pripravené, kokos má tu minútu, ale myslím si, že je to fajnovica, že to je chutné. Ešte dúfam, že mi to aj pomôže na tom YouTube, ale no, uvidíme. Plus chcem sa poďakovať, na Instagrame som dával storku, kde som sa pýtal, či chcete video takto moje roboty, kde pracujem, a okolo 90 ľudí dalo, že áno. Čo sa ešte v živote nestalo, že by mi toľko ľudí dalo vedieť, že niečo naozaj chce. Čiže ďakujem vám a ja idem teraz 1,5 hodiny ešte robiť toto, potom to tu upracem a ja som skončil. Už som tu 8,5 hodín, čo ani sa mi nezdá, že by som tu bol tak dlho. Ale hej, ubehlo to veľmi rýchlo, toto video tiež nie je najdlhšie, čo sa ospravedlňujem, ale zase hej, bola to robota, ja som nemal úplne čas na to sa tu hrať s vami, čiže ukázal som vám niečo málo a hádam sa vám to páčilo, hádam ste si to užili. Ďalšie video už sa posnažím, aby bolo niečo lepšie. Premýšľam, že to budem takto striedať, že raz za čas vydám video, kde vlastne také bežné z môjho života a potom niečo také prepracovanejšie dopredu pripravené. Ale hej, dneska to je iba toto a ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Ja si idem robiť svoju robotu. Vôbec mi nevyšla tá káva. Robil som to z rastlinného mlieka, ktoré ja nedokážem nikdy napeniť. Plus do toho som ho dal menej, lebo nechcem ho míňať už. A hej, očividne to nestálo za to. Vyzerá to tak, ako to vyzerá. Ale vždy je to dobré, vždy to chutí dobre, čiže ja sa nehádam, kávička ako kávička. Ale vyzerá to hrozne akože.